Ráno vstanete, pozriete sa na hodiny, ledva vám ostáva čas na prebudenie sa. A niektorí si stíhajú aj zacvičiť. Čo by ste povedali na takýto životný štýl, na rannú rozcvičku? Ladislav Eliáš sa v Žiline zastavil u Juraja Tabaka, u majstra sveta v karate a opýtal sa na rannú motiváciu v cvičení. Tak najlepšia motivácia je to, keď si to vyskúša párkrát za sebou a uvidí tie benefity z toho cvičenia, ktoré má. A hlavne ja si myslím, že pokiaľ človek ráno si zacvičí, nech je to akákoľvek forma cvičenia, tak naozaj celý deň sa cíti úplne inak, je svieži, cíti sa byť vo forme, má hlavne pozitívnejšie rozmýšľa, má pocit, že už niečo pre seba urobil, takže ja som 100% za to, aby človek ráno si zacvičil. Nie každý má tú možnosť, ale myslím, že dá sa minimálne doma zacvičiť, sa dá zrejme každému, stane si ho trošku skôr. Ja sám toto propagujem, a keď mám veľmi málo času, mám už veľmi skoro ráno prvých klientov, ale snažím sa aspoň pol hodinu takú rannú rozcvičku si dať každé ráno a táto rozcvička veľmi pomáha. Aj dneska som mal tam taký ťažké vstávanie, po víkende som bol taký lenivý, ale dal som si rozcvičku, moju klasickú raňajšiu a veľmi ma to nakoplo. Čo by mala taká ranná rozcvička obsahovať? Sú to klasické drepy, kliky, možno beh v byte alebo v dome? No tak v tom malom neviem, koľko by som si pobehal. Takže je to individuálne. Je tam naozaj na výber veľa možností. Ja osobne sa priznám, že ja cvičím ráno jogu. To je joga, ktorá je jednou z možností ranného cvičenia. A tie klasické cviky, kliky, drepy alebo iné možnosti sú aké? Ďalšie možnosti, ako si dobre zacvičiť doma, sú cviky s vlastnou váhou. Ja som veľmi veľký propagátor cvikov s vlastnou váhou, ktoré cvičím vlastne aj u mňa v telocvičení, ktoré si môže každý doma zacvičiť. Čiže na rozprúdenie trošku krvi a posilnenie svalstva sú dobré klasické cviky. Kľudne sa dá tréning postaviť na 3 základných cvikoch, čo sú drepy, kliky a sklápačky, respektíve brúšak. Napríklad taká jednoduchá rozcvička, ktorú si stihneme ráno do pol hodinky, je urobiť si stretching, takýto, ktorý stihneme za 10 minút a potom si dať, dajme tomu, 4 série klikov, alebo to urobíme do kolečka. Dáme si kliky, drepy, brúšaky, dáme si pauzu a potom toto urobíme ešte 3-krát. Čo potom v práci? Pokračuje sa s cvičením, kto má možnosť? Alebo skôr si dávame oddych v práci? Tak záleží, kto má akú prácu. Tak, ja neviem, keď je niekto programátor, môže si dať nejaké tricepsové kliky na stole pomedzi to, alebo tak videl som aj nejaký taký programátorov na internete, čo bušili pestou do klávesnice. To je forma cvičenia, ale nie, srandujem samozrejme. Tak nemá každý možnosť cvičiť, ale ja si myslím, že toto je taká ideálna rozcvička do toho dňa a už aj keď ten človek nič iné nestihne, tak je lepšie urobiť aspoň toto ako nič. Toto je taký základ, každý to určite ocení, keď si toto cvičí a či už si nájde čas na nejaké, či už kardio cvičenie, beh, plávanie, korčule alebo na nejaký iný druh športu ako karate napríklad, alebo futbal, alebo hoci čo iné, to už je na ňom, ale myslím, že toto je taká vec, ktorá každého iba nabudí do dňa a do pracovnej činnosti. Hovoril Žilinčan Juraj Tabak, majster sveta v karate, ale aj osobný tréner. Tak ako, zacvičíte si dnes ráno, alebo si to necháte na neskôr?